Ja tú túžbu zase moc takú veľkú nemám. Väčšinou, keď idem na ryby, tak čakám, čo príde a urobí mi každá jedna ryba radosť. Keď je to hlavne hobby. A ten zážitok, adrenalín pri zdolávaní, kým neviem, čo mám na brehu. Ten súboj proste. Tak ja väčšinou robím klasiku, väčšinou robím stále to isté. Krmím raz, dvakrát za deň s tým, že dávam toho viac. A väčšinou to mixujem tak, že tam naspombujem niekoľko spomb s partiklom a potom v poslednej dobe som začal skôr spombovať boilies, že sa mi nechce kobrovať. Je to tak jednoduchšie. Proste ja sem chodím oddychovať a čakať na každú rybu, ktorá príde. Mne je jedno, či to má 5 kg alebo 30 plus. Keďže niektoré rybačky tu mám dosť ťažké a odchádzam niekedy aj bez záberov. Napríklad ako minuloročná jeseň, kde som mal dokopy nejakých 18 nocí, čo som tu nechytil žiadnu rybu. Potom človek si viacej váži každý jeden záber na tomto jazere. Ja už to nejako nehrotím a proste teším sa z každého jedného záberu. A buď chytím, alebo nechytím a život ide ďalej. Viem, že nejaký čas to išlo tak, že každý rok som zdvíhal rekord. Ale potom bola nejaká pauza a potom teraz... Ďakujem. Emócia. Darkomon je v mojej top 5 tých rýb, ktoré som tu chytil. Je tmavý a je s tým výnimočný. Akože bolo to prekvapenie, lebo nečakal som, že by som ho aj teraz chytil znova. Dobre, no. Áno, tešil som sa, keď som zbadal ten mohutný chrbát v odberáku. A hneď som zistil, že to je znova Darkomon. Nechcel som ho chytiť, chcel som chytiť inú rybu. Ja to beriem ako tak, že mal som proste šťastie a prišiel. Za tie motohodiny, čo tu mám odsedené. Si to možno aj občas zaslúžim. Plno ďalších rýb je takých, čo by som ešte chcel chytiť, lebo som ich ešte nikdy nemal. This one, follow the river to the edge of the sea. I kissed the water and it made me complete like this one. This one. We experience death in life. We try to fly, we never let go. It's the only way. It's the only way. Broken hearts can love again.
ten strom na Magicku, čo tam je v strede, taký vysoký. Na tú pravú udicu. Hej. No. Odtiaľ som chytil na tejto rybačke zatiaľ všetky tie väčšie ryby. Ale. Tento mal 34, včera mal Tyson 27,10 a Mega. 2 dní predtým ešte Pineapple Slice, ten mal 23 kg. Máš asi osobák. Toto hej, 34. šupinatý osobák. Ten by som prijal, ja. Ešte sú tu 3 ryby cez 30 teraz, čo by ešte mohli byť. Tam to hlavne žilo, aj pri brehu. No tak to je fasa. Včera tam, dneska tu, zajtra tu. Hotovo a vymalované. Možno. A nabúchané. Aj keby to tak fungovalo. Ja za to nemôžem, že sa mi pošťastí prekonávať tie rekordy. Tak asi ten Horeman najprv chce potrápiť a potom ho odmení za vytrvalosť. Si to treba užívať, mať montáže vo vode a čakať, čo príde. If the gold won't shine right now, shimmers in my dirt, shimmers in my dirt.